Jednou z posledných aktivít, ktoré realizoval Mestský úrad vo verejnom priestranstve mesta Spišská Nová Ves, je aj rekonštrukcia niektorých zanedbaných chodníkov a prístupových ciest. Momentálne sa nachádzame na sídlisku Východ, kde sa pred rokom zrealizovala výstavba vnútrobloku a aj počas výstavby sa niektoré pešie komunikácie znehodnotili, čiže vraciame sa k tejto aktivite a v tomto roku na základe požiadavky Mestského výboru číslo 8 sa zrealizovali chodníky na sídlisku Východ. Išlo o nové chodníky, ktoré mali viac ako 50 rokov a myslím, že ak sa dokončia terénne úpravy okolo tejto aktivity, bude aj pre obyvateľov táto pochôdzna časť vítanou časťou, kde nielen mladí, ale aj dospelí trávia veľa voľného času. Neskončili sme len pri tejto mestskej časti, ale aj z požiadavek iných mestských výborov sa v závere tohto roka uskutočnili rekonštrukcie chodníkov na sídlisku Mier, na Štúrovom nábreží chodník a chodník na Krčmeryho ulici. Takisto z týchto istých požiadaviek sa zrealizovala výstavba dvoch parkovacích plôch na Topolovej ulici na sídlisku Tarča, chodník na Lipovej ulici a veľa iných drobných aktivít, ktoré vyplývali z požiadavky mestských výborov. Mestský úrad vyčlenil na realizáciu týchto prác pre každý mestský výbor 4 000 eur a plus finančné prostriedky z rozpočtu mesta, ktoré boli realizované v závere tohto roku ako požiadavky mestských výborov, ktoré si to stanovili ako jednu z priorít. Sme veľmi radi, že sa nám v závere roku po zmene rozpočtu podarilo do rozpočtu dať ďalšie finančné prostriedky, aby sme vyšli v ústretí požiadavkám občanov v roku 2025.